Prečo sa mi to zdá, že to je stále nejako nakrivo? Možno som ja nejaký krivý alebo čo, no to je. Kde sa mohla stať chyba, že taký mladý človek ako ja úplne prestal chodiť na diskotéky, na všetky zábavy, na všetky takéto zábavné podujatia, na všetky festivaly. A nie, že som prestal chodiť, ale dokonca sa mi to, dá sa povedať, že sprotivilo. A prečo si teda myslím, že sa skôr neoplatí už na tieto zábavy chodiť ako oplatí. Takže to si všetko povieme v tomto videu. Všetkých vás tu veľmi pekne vítam. Takto na úvod by som chcel povedať to, že ja nie som žiadny introvert ani žiadny asociál. Ja som úplne v pohode zdravo rozmýšľajúci človek a veľmi rád sa socializujem a socializácia je veľmi dôležitá. Akože nech si každý robí čo chce a každý si môže robiť čo chce, takže všetko je úplne v poriadku. Nemám ja s ničím akože nejaký veľký problém, ale prišiel som na túto internetovú platformu teda povedať nejaký môj subjektívny názor a ty sa s tým teda buď môžeš alebo nemusíš stotožniť, je to úplne v poriadku, takže poďme na to. Ja už niekoľko rokov žijem taký neandertalský, taký jednoduchší, pre niekoho možno taký zdravší životný štýl, pretože som čisto na rastlinnej strave a obľúbil som si aj bosú chôdzu. Táto kombinácia je nie úplne ideálna, pretože minule som na sociálnych sieťach natrafil na taký karusel a tam mi jedna pani písala, čo bola tiež na rastlinnej strave. Písala tam akože niečo také, že za to, že je vegánka, tak to neznamená, že musí chodiť aj bosa. No takže ono je to asi to tak vyzerá, že som nejaký vypočítavý indián, ktorý sa snaží všetky tieto zdravé veci robiť, ale nie je to tak. Áno, ja som k tomuto nejakému prírodnejšiemu štýlu prišiel úplne prirodzene. Moja diskotéková kariéra začala v nejakých 14 rokoch, si to pamätám, na konci 13, na začiatku 14, neviem to úplne presne na deň, ale nejako takto to odštartovalo a vlastne trvalo to od mojich 14 rokov do 19 rokov som aktívne chodil na diskotéky, na vykrúcanky a vlastne v minulom videu som načal toto, takže keď si to chceš pozrieť, bude to tu. Vlastne začal som teda hovoriť v tom videu o tom, že vlastne ja som bol veľký diskotékový chlapec, diskotékový človek a vždycky, keď akože mi niekto zavolal, alebo keď sme sa dohodli, že máme niekde ísť na nejakú takúto zábavu, alebo festival, alebo na nejakú akciu v nejakom klube, tak som úplne bol bez seba. Normálne ti to aj neviem opísať, ale viem, že by pred každou takouto party, alebo ako to mám nazvať, nazvi si to ako chceš, tak mne bolo normálne zle. Normálne mi bolo od žalúdku ťažko, že úplne tak som sa na to tešil. Takže prvú vec, čo by som chcel povedať, je to, že ja akože chápem, že čo týka diskoték a nejakých zábav, festivalov, tak niekto to chápe tak, že ako nejaké odreagovanie alebo ako vypnutie od reality, trošku sa proste povytriasať a trošku zabudnúť na nejaký stres a na nejaké starosti. To je úplne v poriadku a to uznávam. Áno, ja si myslím, že je to úplne super, že keď to proste takto niekto berie, že sa odreagovať, je to určite na mieste. Ale ja si myslím, že pokiaľ máš v živote nejaký dlhodobý stres, čiže chronický stres pretrvávajúci a nevieš si ako keby nájsť nejakú rovnováhu v živote a nevieš, proste, že sa nevieš toho stresu možno nejakého zbaviť alebo nejakého tlaku v živote, tak si myslím, že na toto ti jedna diskotéka alebo jeden festival stačí nebude, aj keby si podľa mňa každý víkend niekde chodil, tak nerieši to podľa mňa to jadro toho problému, takže ako chvíľkové odreagovanie áno. Ale keď to akže bereme z takého dlhodobejšieho hľadiska, tak vravím, že ak sa potrebuješ naozaj odreagovať a potrebuješ sa zbaviť nejakého stresu alebo nejaké psychickej záťaži, na to ti proste diskotéka stačí nebude. Hej, to musíš proste dlhodobo pracovať na sebe a to si musíš vyriešiť vo svojom vnútri, hej, že to nič vonkajšie, žiadne takéto zábavné podujatie ani nejaká špeciálna joga ti nepomôže. Proste potrebuješ hlavne na sebe mentálne popracovať, takže to sú podľa mňa iba taká dočasná nejaká náplasť, čo sa týka nejakých diskoték a tak. Je to nejaká dočasná náplasť, ktorá ti na chvíľočku pomôže, ale vravím, jadro toho problému to nerieši. Potom ďalej tu máme nejaké zbližovanie alebo nejakú socializáciu, že to je úplná paráda. Ja si myslím, že naozaj, že keď ideš na takú diskotéku, na takú zábavu, tak tam je veľmi vysoká pravdepodobnosť, že sa tam s niekým zoznámiš alebo že tam niekoho spoznáš. Je to úplne super, akože ja napríklad, čo už nechodím na tieto zábavy a diskotéky a na tieto veci, tak pre mňa je to veľmi náročné až nemožné si nájsť možno nejaké nové kamarátstva alebo nadviazať nejaké nové vzťahy. Ďalšie plus si myslím je to, že keď chodíš na tieto zábavy, tak tá atmosféra. Hej, proste keď si ja pustím hudbu na slúchadlách doma, ale už sa pomaličky dostaneme skôr na tie mínusy. Prečo si teda myslím, že sa to skôr neoplatí ako oplatí? Teda chodí na tieto zábavy a na tieto rôzne parties.
na tieto rôzne party. Ja s mojou partnerkou sme niekoľkokrát teda ešte skúšali ísť na nejakú takúto diskotéku alebo na nejakú takúto zábavu, pretože sme tomu chceli ešte dať šancu a povedali sme si, že tak prečo nie, hej, boli sme dvakrát na toho istého interpreta, ktorého máme radi. Ale to, čo mne akože extrémne vadilo, extrémne prekážalo, že som si to nemohol ani užiť, lebo tam bolo toľko veľa ľudí. Proste ja všeobecne nemám, nie že nemám rád, ale nemusím nejako extrémne veľa ľudí pokope. Buď sme stáli niekde ďaleko na kraji, kde sme proste nedovideli ani ďaleko hľadom na to interpreta. Mali sme pocit, že ako by sme tam ani neboli. Alebo sme išli proste medzi ľudí, ale tí ľudia sa proste tak tlačili, tam proste nemáš, možno niekde na festivale, hej, máš toho pľacu viac, ale na štandardnej diskotéke, že kde sú všetci teda na kope. Proste si človek na človeku takto a tak ako on tancuje, tak ty musíš tiež s ním tancovať. Toto sa nám stalo dvakrát po sebe a tak sme si akže povedali, že nič moc. No a ako by som to teda inak mohol zakončiť ako to, že omamné látky. To sa nemusíme ani baviť, že väčšina, naozaj, že drvivá väčšina v sebe má nejaké tie omamné látočky. Nebudeme si menovať žiadne chemické vzorce, ale všetci asi vieme približne, že o aké veci sa jedná. Takže záver videa bude taký, že mne sa extrémne protiví zdieľať jeden priestor s takýmito ľuďmi, ktorí majú v sebe omamné látky, lebo dobre, niekto si povie, že však takí ľudia sú iba uvoľnení a sú v pohode, ale ono to nie je tak. A sám som to na sebe veľakrát pozoroval, že keď sme my boli nejakí pripití v partii alebo tak nejako, tak naozaj tie omamné látky človeku ako keby vymažú zábrany a aj človek, ktorý môže byť naozaj že dobrý, láskavý, príjemný v normálnom živote za triezva, nemusí vôbec byť aj v takom inom stave príjemný. No takže toto mi najviac vadí na týchto zábavách, že za toto mi to vôbec nestojí, že ja si radšej doma zapnem nejakú dobrú hudbu na slúchadlách, radšej si doma zatancujem, niekto je povedal ako autista, ale ja si to nemyslím. Z mojej skúsenosti môžem povedať, že už to neviem tolerovať pri sebe takýchto ľudí, rôznych opitých a zdrogovaných a tak ďalej. Takže ja keď si to vlastne vypočítam, tak skôr sa mi na tej diskotéky neoplatí chodiť ako oplatí. Ja si myslím, že to nestojí za to, aby som ja dobrovoľne išiel niekde a zdieľal priestor proste s niekým, kto je mimo a kto sa úplne nevie ovládať, pretože má v sebe nejaké chemické vzorce. Toto som chcel k tomu povedať a hovoril som akože tak z nejakého môjho vnútra, že ako to ja vnímam a ako to ja všetko som to navnímal aj za tie roky a keď to porovnám vlastne s tým, že ako sa teraz cítim a že v skutočnosti to vôbec nepotrebujem, aby som bol nejaký šťastný, spokojný, aby som sa zabavil. Človek sa vie zabaviť aj bez toho, aby na takéto nejaké diskotéky chodil, áno. Zábava je všade okolo nás. Jediný zmysel je podľa mňa ten, že spraviť nejakú uzavretú spoločnosť, kde budú ľudia, ktorých máš rád a ktorých poznáš. Tam si pustiť nejakú hudbu, doniesť nejaký juice, multivitamín.